V sobotu si Slováci volili svoju hlavu štátu. Nového prezidenta si vyberali spomedzi 14 kandidátov. My sme v Banskej Bystrici zisťovali, prečo sa rozhodli svoje právo voliť využiť a či mali jednoznačného favorita. Prečo som využila právo? To je povinnosť občanov. Takže každý by si mal uvedomiť a hlavne mladí ľudia by si mali uvedomiť, pretože to od nich záleží, ako bude naša spoločnosť vyzerať. Čo my už seniori? My sme mali jednoznačného. Chodíme stále voliť, takže keď máme možnosť, tak prečo by sme to nevyužili? Podľa toho, čo som akože si čítala aj počula v mass mediách, tak som si utvorila obraz a mala som akože vytipovaného jedného kandidáta človeka, ktorého som aj volila. Myslím si, že je to každého občianska povinnosť a je dobré, že ľudia takýmto demokratickým spôsobom si môžu zvoliť svojho nejakého vyvoleného kandidáta. No práve preto, že to nie je naša povinnosť, ale je to naše právo. A chodívate pravidelne voliť? Áno, vždy. V Banskej Bystrici odvolil aj jeden zo 14 prezidentských kandidátov, Radoslav Prochádzka. Prečo nevolil v Bratislave, odkiaľ pochádza? Volím tu preto, aby som aj symbolicky vyjadril svoj pocit, že Slovensko nie je iba Bratislava, že regióny potrebujú od štátu viac pozornosti. Moja babka žila v Banskej Bystrici 30 rokov a je tu aj pochovaná. Mám k tomuto mestu taký srdečný vzťah a prišlo mi to také fajn, že sem prísť. Dnes je už známe, že v prvom kole prezidentských volieb zvíťazil súčasný premiér a predseda strany Smer SD Robert Fico. Nový prezident však vzíde z druhého kola volieb, v ktorom sa Fico stretne s občianským kandidátom Andrejom Kiskom. Robert Fico získal 531 919 hlasov, teda 28%. Andreja Kisku volilo 455 996 občanov, čo je 24%. Platných odovzdaných hlasov bolo 1 899 332, čo bola vyše 43% účasť. Podľa oficiálnych výsledkov hlasovania, ktoré vyhlásila Ústredná volebná komisia, skončil Radoslav Prochádzka na tretej priečke. K účasti v druhom kole volieb mu chýbali necelé 3%. V sobotu tipoval tento kandidát výsledky nasledovne. Úprimne si myslím, že postupím do druhého kola a v druhom kole uspejem. Druhé kolo prezidentských volieb sa uskutoční v sobotu 29. marca.